Čo sa odohráva v hlave zabiaka? Z akej spoločnosti takíto ľudia schádzajú? A aký dopad má vykonanie vraždy na individuála, ale aj na jeho blízkych? Tieto otázky, ale aj mnohé iné, sa pred viac ako 150 rokmi pokúsil zodpovedať Fyodor Mikhailovič Dostojevský. Prvá z jeho veľkých noviel, Zločin a trest, nám ponúka unikátny pohľad do minulosti na vtedajších ľudí a sociálnu situáciu. Esencia tejto novely je zasadená do jej farebných charakterov, ktorí nám ponúkajú unikátne pohľady na udalosti okolo nich. Rodian Románových raskolnikov. Jeho povaha je plná protikladov a tak balancuje medzi extrémy, ktoré šokujú a metú všetkých naokolo. Verí, že jej vynimoční muži môžu prekračovať morálne bariéry pre vidinu väčšieho cieľa, je odsudzený od spoločnosti, uzavretý do seba, no je aj inteligentný a často pomáha ostatným. Dunia Raskolnikov, alebo Dunečka, zdieľa charakterové vlastnosti jej brata. No ona nie je až tak odseknutá od spoločnosti, alebo zaujatá do seba ako on. Miluje svoju rodinu a je obetáva. Nebojí sa povedať, čo si myslí. Dimitri Porkofič Razumikin je rodinou dobrý kamarát z univerzity. Aj keď tiež nemá veľa peňazí, tak má iný pohľad na svet ako Raskolnikov. O hlavného rodinu sa stará a nezdáva sa ich kamarátstva ani v najhoršom. Alojna Ivanova Krutá a sebecká starenka, aj napriek tomu, že nosí dve kríže a všetko jej nahromaždené bohatstvo plánuje darovať kláštoru, tak stále zneužíva jej slabšiu nevlastnú sestru. V novele je zavraždená Raskolnikovom. Sofia Marmeladov, alebo Sonečka, je dcera Piana, ktorého Raskolnikov stretáva v krčme. Musela sa obrátiť na prostitúciu, aby užila svoju rodinu. S veľkou vnútornou silou a srdcom zo zlata prekonáva prekážky a odoláva ťažkému životu. V novele reprezentuje utrpenie, vieru, výkúpenie a silu lásky. Arkády Ivanovi Svidrigajlov, bývalý gambler a sexuálny predátor, má záluť na raskolníkovú sestru Duniu. Jeho pekná tvár zakrýva znitý a nechutný charakter, no jeho svedomie ho pod povrchom trízni. Piotrovi Petrovičovi Dužinovi najviac záleží na statuse a peniazoch. Na pravde a láske mu nezáleží. Chce mladú, peknú a vzdelanú manželku, no musí byť tiež chudobná, aby k nemu zliadala ako zachráncovi. To vedie k jeho eventuálnemu pádu. Rodina Raskolnikov. Bývalý študent práva žije v v žltom podkroví starého apartmánu v Petersburgu. Raskolnikov je chorý, jeho oblečenie viac pripomína handry a peňazí má už málo, no je tiež atraktívny, hrdý a inteligentný. Navštevuje apartmán staré aj úžerníčky Alojny Ivanovej a zaklada svoje hodníky za peniaze. Potom, ako odíde, tak sa zastavuje na drink v krčme. Stretáva bývalého úradníka menom Marmeladov ktorý odišiel zo svojej práce a teraz prepíja peniaze pre svoju rodinu. Marmelado hovorí o svojej chorej manželke Kataríne a ich cere Sonečke, ktorá sa musela stať prostitútkou, aby vedela podporiť svoju rodinu. V ďalší deň Kolníkov dostáva list od svojej matky, ktorý ho informuje o zasnúbení jeho sestry Duni a vládneho úradníka Lužina. Jeho matka, sestra a Ložin prídu do Petersburgu. V ďalšej krčme rodin prepočuje študentov rozprávať sa o tom, ako by bolo v spoločnosti lepšie, aby bola stará úžernička mŕtva. Neskôr na ulici počuje, že ďalší večer bude Alojna Ivanová doma sama. Ďalší deň si nájde sekeru, založí si ju do kabátu a vyráža. Ten istý večer ju navštívi a zabije. Čo neplánoval je, že nevlastná sestra Lizaveta sa vráti. Raskolníkov zabíjajú ju len tak tak ujde z miesta činu bez toho, aby ho hoci kto spozoroval. Vracia sa do svojho podkrovia a kolabuje na gauč. Ďalší deň ho policia predvoláva za nezaplatené dlhy. Rodina zbudí pozornosť, keď omlieva, ako náhle policajti spomenú vraždu u žirničky. Je veľmi chorý a odsudený od spoločnosti. Jeho kamarát z univerzity, Razumikin, a doktor Zosimov sa o neho starajú. Všímajú si jeho fascináciu so spomenutou vraždou. Raskolníkov chce, aby ho chytili, no nechce sa priznať. Dunia aj matka Pulčeria ho navštívia. Rodion zakazuje jeho sestre, aby si zobrala Lužina. Stretnú sa aj s Razumikinom a ten sa do Dunie zamiluje. Raskolnikové svedomie ho stále mučí. Raskolníkov sa stretáva s policajtom Porfairim, aby oznámil, že zakládal veci u mŕtvej alajny. Policajt vyťahuje článok, ktorý Rodion napísal. Písal o tom, ako veľkí, výnimoční muži môžu prekračovať morálne hranice bez toho, aby boli potrestaní. Ako príklad tam uviedol Napoleona a jeho dobytie Európy. Rodion v novele spomína, aká vzácna je nová myšlienka. Myslí si, že je jeden z tých výnimočných ľudí a tomu dovoluje vykonať vraždu, ktorá podľa jeho filozofie bude mať celkový benefit na spoločnosť. Na ceste domov na neho niekto zvolá, že je vrah, Raskolnikov je vystrašený a vykoľajený. Svidrigajlov, muž zo za Duní, škandál, ho teraz navštevuje a ponúka peniaze ako ospravnenie. Raskolnikov mu neverí. Rodion a jeho rodina odhalia práve farby Lužina a Dunia ruší zasnúbenie. Raskolnikov navštevuje Soniu, ktorá mu povie, že poznala Lizavetu, ktorá bola tiež zavraždená. Raskolnikov slibuje, že jej povie, kto zabil Elizavetu a jej sestru. Ďalší deň Rodion opäť ide na policajnú stanicu za Porfirim. No ďalší muž, Nikolaj, sa priznáva k vražde. O nedlho však Porfiry obvinuje Rodiona priamo. Vo vyvrcholení príbehu sa Raskolnikov priznáva Sony, ktorá je šokovaná, no má pre neho súcit. Svidrigajlov prepočul toto priznanie a využíva to ako páku na Duniu, na ktorý je fixovaný. Dunie sa pýta, či ho niekedy dokáže milovať a tá odpoveda, že nie. Ďalšie ráno sa Svidriga aj zastrelí. Raskolníkov odozdáva svoje pozdravy rodine a priateľom a ide na, na policajnú stanicu, kde sa priznáva. Po 9 mesiacoch je odsudený na 8 rokov na Sibíri. Sonia ho nasleduje na Sibír, kde ho pravidelne navštevuje. Po ťažkej chorobe si Raskolníkov vedomí, že Soniu miluje a je takto znovu zrodený s pozitívnym pohľadom na budúcnosť. a trest bol psychologický thriller ešte predtým, ako psychologické thrillery existovali. Každý charakter má svoj unikátny pohľad a vplyv na dej. Pozorhodné je, že postavy, ktorých presvedčenia sú najviac odpudivé, majú často najlepšie dôvody na ich akcie. Raskolníkovou čin nie je ospravedlniteľný, no vieme s ním súcitiť a pochopiť, prečo to urobil. Keď pomaly zistuje, že čo si o sebe myslel nie je realitou, tak ho trest začína dobiehať. Dostojevský možno nemá najkvetnatejšiu prózu, ani najjednoduchšie vysvetlenia. Jeho majstrovstvo je preuzateľné v napätí, ktoré čítateľ pociťuje až do konca knihy i napriek tomu, že všetky detaily vraždy boli odhalené už na začiatku. Pri niektorých knihách sa človek cíti, ako by film, no pri tejto je to iné. Po zavraždení starej alojny Raskolnikov padá do hlbokého delíria. Tak trošku sa zblázni, cíti úzkosti a je paranoidný. Je ťažké vysvetliť, ako realistická táto pasáž bola. Jeden by si mohol myslieť, že on sám upadá do podobných stavov. Nakoniec mi nestáva nič iné, ako obdivovať toto majstrovské dielo a odporúčiť ho ďalším čítateľom. Do počutia.